Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Menujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník, začínam novú kapitolu menom funkcie. Využijem príklad zadanie z minulej lekcie, pridám do pola osoby ďalšiu vlastnosť a to vlastnosťou bude žije. Policajt menom Peter Grant žije, tak tam dám pravdu. Hmotne znevýhodnený svedok, čiže duch, ten nežije. A tento človek tiež nežije. No a budeme mať tri funkcie a pomocou nich máme nájsť živého policajta. Takže tu bude tá výsledná funkcia, tu nazveme daj živého policajta. Bude ako parameter iba jedna osoba. Zatiaľ to necháme prázdne. Return. Tú funkciu zavoláme. Daj živého policajta. A vybereme si z toho pola osoby. Dajme tomu prvok s indexom 1. A chceme zistiť, či je to živý policajt. Vytvoríme si dve pomocné funkcie. Prvou funkciou bude daj živého. Táto funkcia nám zistí, či daná osoba je živá. Takže bude tam tiež osoba. A táto funkcia nám vráti buď pravdu alebo nepravdu. Z tej osoby si zistíme hodnotu vlastnosti žije. Vrátime tú hodnotu. Takže daj živého. A potom ešte jednu funkciu potrebujeme. Daj policajta. Táto funkcia zistí, či zadaná osoba je policajt. Takže vrátime tú osoba je policajt. No a potom v tejto funkcie daj živého policajta skombinujeme. Najskôr zistíme, či tá osoba je živá. A potom zistíme, či tá osoba je policajt. Môžeme si to vyskúšať. Dostali sme false pre hmotne znevýhodneného svedka, čiže pre ducha, ale keď tam zmeníme index na 0, čím sa dostaneme k Petrovi Grantovi, tak Peter Grant žije a je to policajt. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.